Či nepáči sa mi to, že je tu veľa schátralých budov. Máte na mysli nejaké obecné, konkrétne, alebo tak celkovo všeobecne? Tak, či sú už obecné, alebo nie sú obecné, alebo či to kúpili takí súkromníci, to neviem, to jak napríklad Kultúrny dom v Hodruši, Beseda na Kopaniciach a tak ďalej. Veľa takýchto objektov, ktoré chátrajú a nič sa s tým nerobí. Bolo to kúpené, neviem, či za korunu, či za koľko euro, ale... A sú aj nejaké také, že by mohli povedzme ohrozovať tých ľudí, že keď padá nejaká strecha alebo omietka, alebo skôr tak, že by bolo dobre ich prerobiť, že by ešte sa mohli využívať v budúcnosti? No sú aj také domy, keď pôjdete smerom ako na Hodrušu, kde aj to kúpil, a kde je to úplne pri ceste dom, a ktorý je popraskané múry a tak ďalej, tak tady je tiež riziko chodiť, podľa mňa. Je veľa takýchto domov tu. Obec ako taká sa snaží budovy ako také, ktoré má vo vlastnícení nepredávať, skôr kupovať, ktoré sú zaujímavým cieľom obce, aj keď niekedy nie je vždy. Väčšina týchto budov, ktoré pán spomína, sú vo vlastníctve súkromníkov, aj kúpili ich buď od štátu, respektíve od ďalšej súkromnej osoby. Máme ich vlastne, nemáme zase evidované, ale vieme, o ktoré sa jedná. Tak ako spomínala Kultúrny dom Banskej Hodrši, bol veľký zámer s ním. Bývalý pán ho chcel zrekonštruovať a postaviť z neho hotel. Len bohužiaľ, ktorý mal nejakú citovú alebo nejakú väzbu na obec Hodruša Hamre, zomrel. A následne jeho dedičia nemali záujem v tomto projekte pokračovať, čo mňa veľmi mrzí. Ja som vždy rád, keď sa nejaká budova odkúpi, alebo som nápomocný tomu, aby keď pokiaľ viem, že je tam dobrý úmysel a aj financie, nie len ako sa vraví, že sa kupujú niektoré budovy v našej obci na kšeft, lebo dosť vyskočili ceny tých nehnuteľností ako v rekreačnej zóne. Najväčší problém ako taký vidím v závode Sandrík ako takom, ktoré budovy sú najviac chátrané a našťastie je to oplotené, aj keď sa stáva zrejme, že sa tam dostanú nejaké individuá, ktoré sú riešia to nejaké zberom železa alebo niečo. Rieši to obec môže len čiste v zmysle stavebného zákona a aby tieto budovy sa vlastne zasanovali tak, aby neohrozovali okolitých alebo oplotením. Riešime to aj rôznymi výzvami, aby tie budovy ako také zasanoval ten dotyčný majiteľ a aby ešte raz vrejme neohrozovali. Ale my nemôžeme im striktne nariadiť, že musíte tú budovu prerobiť, teraz ju prerobte na to alebo na to, pokiaľ nemá finančné prostriedky, ja ho nejak nedonútim, môžem ho donútiť, či on ho predá, alebo tiež do toho nemôžeme zasadovať, je to súkromné vlastníctvo. Ja viem, že tie budovy špatia a nie je to pekná vizitka. Nie len obce, ale hlavne tých majiteľov, ktorých len ťažko vysvetľovať tým ľuďom, že táto budova je tohoto človeka, táto budova je tohoto človeka, keď ona je, či je to pri ceste, to je v podstate jedno, že či je to pri hlavnej komunikácii alebo bočnej komunikácii, ale v konečnom dôsledku špatia ten ráz tej dediny. Čiže vy môžete zasiahnuť v podstate až vtedy, keď to doslova začne ohrozovať, nazvime to, okolo idúcich, hej? Že by môžeme hrozilo... upozorniť, že bolo by dobré, správte si to, ale v zmysle nejakého zákona si myslím, že veľkú pravomoc asi nemáte. Veľkú pravomoc tomto nemáme, pokiaľ tá budova doslova neohrozuje okolo idúcich. Ale sú rôzne riešenia, ale nechcem dávať návody, že dotyčný si oplotí a vlastne relatívne je to poriešené. Skôr máme väčšie páky v tej historickej časti, kde je pamiatková zóna a tam trošku máme väčšie právomoci ako vlastne zasiahnuť týchto veciach, ale bohužiaľ, je to v takom stave, ako je. Obec ako taká jasné, že má aj vlastné budovy, ktoré nie sú všetky v takom stave, ako by sme si aj my chceli.
a vyžadovali, hľadáme vlastne využitie týmto budovám. Len to je súčinnosť aj iných orgánov, aby sme tieto veci dali na pravú mieru. Ale nemyslím si, že tých budov je až toľko. Sú práve že veľké, hlavne tie kultúrne domy. Kultný dom, skôr myslím, Banskej Odruši, ktorý, čo som vraval, vlastne chcel majiteľ použiť, ale ten nebol nikdy vo vlastníctve obce. Bol vo vlastníctve Rudných baní Banská Bystrica, ktorá to následne odpredala dotyčnému a ten dotyčný viem, že momentálne tá budova je na predaj. Len ťažko sa hľadá niekedy spoločná reč s majiteľmi tých budov, keď majú veľké oči a chcú za to nemalé finančné prostriedky a málo je takých chalupárov alebo investorov, ktorí kúpia takúto budovu a poriešia ju na nejaký hotelík alebo penzión alebo niečo také. Teraz vlastne sa podarilo takúto jednu budovu zachrániť oproti kostolu v Banskej Odruši, kde jeden investor, pán z Trnavy, ju kúpil a zrekonštruoval do pôvodného stavu, ktorá vlastne, každá jedna budova mňa osobne poteší, keď sa bývala zrekonštruuje. Áno, bývalá škola a poteší a zrekonštruuje a zase dá nový tom rast tej časti, kde sa vlastne nachádza. A je jedno, či je to domáci alebo chalupár. Jedná sa o to, že budovy, ktoré sa zrekonštruujú, vlastne skrášľuje to okolie svoje, nie len celej obci, ale vidia to hlavne návštevníci, ktorí do obce prichádzajú. Tí vám prídu povedať na obecný úrad, u vás sa to zrekonštruovalo, to spravilo, alebo tam máte nováčo novinku. Bežný obyvateľ, ktorý tu žije, nonstop, takéto veci ani nevníma. Takže takýmto spôsobom sa dostáva aspoň odozva od tých ľudí, ktorí buď prechádzajú, alebo navštevujú našu obec. No, zaujíma ma vaše dve asi najväčšie stavby, teda vo vlastníctve obce, to je škola, horná škola a Majeršachta, ktorú ste asi teda už kúpili a je teda vo vašom vlastníctve. Čo ďalej, čo s týmito najväčšími stavbami? Majeršachta ako taká, ministerstvo kultúry sme požiadali o dotáciu na projektovú dokumentáciu, kde sme vlastne dali všetky podklady, ešte nemáme informácie, či sme boli úspešní, pretože tak ako som už avizoval niekoľkokrát, z tej budovy by mala byť taká nejaká polifunkčná budova, ktoré by mali byť aj nejaké kultúrne zariadenie, aj nejaké muzeálne veci. Hodružskú školu ako takú by sme chceli využiť, síce ideme teraz, by sme chceli pristavovať aj tento domov dôchodcov, ale po dohode s ostatnými starostami okolitých miest a takisto aj s primátorom Žarnovice, chceli by sme túto školu prepracovať na domov dôchodcov taký väčší, že by naša obec ako taká bola sociálnym zázemím pre široké okolie, nie len našu obec, ale aj okolie okolitých obcí. Taká bola vlastne koncepcia, na ktorej sme sa posledne dohodli, kde vlastne tá regionálna nejaká stratégia sa vypracovala a chceli by sme, vlastne som ponúkol, že táto škola by mohla na tejto báze fungovať, pretože využiteľnosť tejto budovy vlastne sú nejaké spracované aj štúdie, kde vlastne kapacitne by postačovala. Ťažko povedať, že čiže by postačovala pre všetko. No, ale je teda veľká budova. Ale je to veľká nevyužitá budova, ktorá by mohla fungovať na tejto báze a verím, že sa to podarí. Nevrajím, že v blízkej budúcnosti, ale bolo by dobre, čím skôr zámer tu je, čím skôr, pretože každá budova, ktorá nie je vykurovaná, nie je obývaná, alebo nie, každá budova chátra. To si musíme povedať a bol by som rád, keby čím skôr sa začalo na týchto prácach pracovať. Uvidíme, čo sa týka, to sa týka hornej školy a Majeršachty, tam je vypracovaný vlastne návrh na tú projektovú dokumentáciu, pretože nevyžaduje sa to len ako projekt ako taký, ale po dohode a vlastne prieskume takom zbežnom pamiatkového úradu z Banskej Štiavnice je tam nejaký potrebný aj pamiatkový výskum. Našťastie
taká ako väčšia nevyžaduje, ale pamiatkový výskum je potrebný vlastne tam zrealizovať a takisto s pani profesorkou z Vysokej školy architektúry, ktorá má na starosti takéto pamiatky, sme sa dohodli, že budeme spolupracovať na tomto výskume a vlastne ona nám vlastne aj nejako predurčila tú cestu, ako by sme mali pokračovať. A takisto s riaditeľkou odboru z Banskej Bystrici, s pánom inžinierkou, architektkou, klasou, sme nejaké veci prešli si, ako by sme budeme postupovať. Na základe toho sme vlastne podali tú žiadosť na vypracovanie projektu na záchranu a využitie tejto budovy. Ja som spomenul tieto dve budovy. Má ešte obec nejaké takéto svoje vlastné nevyužité alebo teda chátrajúce priestory? Ešte také väčšie, keď poviem väčšie, máme ešte dve budovy. To je bývalá škola v Dolných Hamroch, ktorá je vlastne... To je tiež obecná, hej? To je takisto obecná budova, kde bol z mojej strany záujem na vybudovanie komunitného centra plus nejaké, len nestretol sa s nejakým veľkým záujmom. Tam je bola aj vypracovaná nejaká štúdia, kde by to mohlo byť vybudované z tejto budovy. By to bolo možné zo štruktúrnych fondov, len uvidíme, že či sa pohneme v tejto veci ďalej. A takisto budovu máme v areáli závodu Sandrik, bývalé dielne strednej odbornej školy, ktoré sú vo vlastníctve obce a tam sa ešte zamýšľame, že čo s tou budovou budeme riešiť a ako by sa dalo poriešiť. Jeden z pánov poslancov mal záujem sa do tej budovy ísť pozrieť, teda viacerý, alebo tam jeden a vlastne riešime, že čo by z tej budovy mohlo vzniknúť. Mm-hmm. Bola ponúknutá aj na časť, lebo sú to dosť veľké priestory, bolo ponúknuté aj na prenájom jednej firme, len je tam potrebné zainvestovať hlavne do elektrorozvodov a do vykurovania. Takže otázne, že čo tam budeme riešiť, čo tam budeme robiť. Teraz vlastne sme založili podnik Obecné lesy, takže uvidíme, že či sídlo bude tam, alebo niekde inde. Ďalšie menšie budovy sú dom pri kostole v Banskej Hodruši, to je tzv. Dom pána Zrebeného, oproti vodovodu, alebo ako to domáci volajú, oproti sochy panenky Márie. To je obecný? To je obecný dom, kde vlastne chceme skôr riešiť takú historickú časť. Uvidíme, či sa nám to podarí. Ďalšie sme mali sedenie viacerí, ktorí sú zanietení v tomto v segmente montánnej turistiky. Takže tam by sme niečo chceli riešiť a už inšie budovy mi ani také nenapadajú. Viete, beseda, tiež obdobný prípad. Pán, ktorý to kúpil z Bratislavy, mal záujem tam doškolovacie stredisko pre svoju firmu vybudovať. Tiež umrel a vlastne firma, ale respektívne dedičia nemajú sa k tomu, aby takéto niečo to sa zatiaľ riešilo. Je mi ľúto, že táto budova, alebo respektíve tieto priestory sa nedostali do vlastníctva obce, pretože boli tam slávne katarínske zábavy, aké anabály. No boli to každopádne jedna z najväčších miestností asi spoločenských na tých kopaniciach. Na kopaniciach áno, len nebolo to v majetku obce, bolo to cirkevné a cirkev ako taká sa rozhodla to odpredať, ako sa rozhodla a obec vlastne nezasiahla alebo nemala záujem zasiahnuť do takýchto vecí.